No, tak máme 16:50 a sme tak v 3/4, ešte nás čaká 5-hodinový vlak, ktorý ide o 6:00 a na hoteli sme o 11:00, takže ešte dlhá cesta pred nami. Čakanie, sedenie a to celé také to prenašanie vecí, balenie a hlavne to, že cez ten celý deň si človek neoddychne, lebo to cestovanie je únavné trošku. Rada cestujem, ale trošku kratšie vzdialenosti a keď je to menej náročné a nemusím chodiť s taškou a puškou, ktoré na druhý deň mám potom trošku trapézy boľavé, ale inak je to v pohode. Please do not leave your luggage unattended. Akurát sme v Tikurile a ideme prestupovať na druhý vlak. Hrali sme karty, boli sme na obede, takže ten čas ide pomerne rýchlo. Konečne po hodinách. Poďme preč! Dobrá cesta do tých nosí už. Tak ja tu príšerná nuda, hej, lebo nikomu sa nechce cestovať toľkú vzdialenosť už len skrz to, že sa musí znova pobaliť do tašiek. Častokrát máme ešte veci mokré z pretekov napríklad, ktoré nemôžeme ani vysušiť, lebo na druhý deň sa presúvame, alebo ešte v ten deň sa presúvame, takže to len nahádžeme do tašiek a zase sa niekde baliť a na novo na ďalšom mieste vybaľovať, potom zase baliť, tak toto je na tom tá otráva, tá nuda. Majte sa! Dávajte si pozor, dobre? Nech máme nešťastný, no prídete. Päť hodín Helsinky, 2 hodiny loď do Tallinnu a potom tak 22 hodín. No, takmer 30 hodín. Nedovolíme si žiadny mikrospánok, žiadnu únavu za volantom, sme 4, rotujeme to, točíme to. Ahoj. Tak vidíme z lietadla z okna, v autobuse z okna, keď sa niekde presúvame alebo autom, to je jedno, čo vidíme. A však väčšinou to je také, no, že štadión, hotel a fakt málo kedy je čas pozrieť aj niečo pomimo. I'd like to tell you some information about that flight as well. So now we have a new flight of 300, which is 30,000 feet, almost 30,000. Naštívili sme aj naozaj veľmi pekné miesta, kam by ma asi vietor nezavial za normálnych okolností. Takže niečo vidíme, ale ak si človek, alebo teda fanúšik biatlonu alebo športu predstaví, že my cestujeme po plážach a po hoteloch, teda po hoteloch áno, ale nie po nejakých vychytených a teda také tie turistické instagramové zážitky rozhodne nemáme.